prípade živej prírody a to bolo formou evidenčných kariet, ktoré boli tlačené a ktoré nám zasielali v tlačenej forme. Pri Natúru s Natúrou, keďže tá doba technicky pokročila, tak Natúra mala spracovanú svoju samostatnú webovú stránku, kde žiaci sa zaregistrovali a svoje údaje prostredníctvom online formulára zaznamenávali. To nám umožnilo rýchlejšie spracovávať samozrejme tieto informácie a aj ich krajšie prezentovať formou online map a online nejakých grafických riešení. Áno, a v tomto čase, okolo toho roku 2010, vzniklo veľa takýchto podobných projektov. Bolo to veľmi plodné obdobie, musím povedať. A vďaka medzinárodnej spolupráci cez grantový program Lifelong Learning program sme sa dali dokopy niekoľko krajín, ktoré sme už mali aj predošlú spoluprácu, celkom dobre rozvinutú. A spojili sme sa v rámci takéhoto projektu na mapovanie alebo zameraného na biodiverzitu. Volal sa Beagle, on má aj presnú skrátku, tie slovíčka niečo znamenajú, ale teraz ich odo mňa prosím nechcete v angličtine. No a tento náš spoločný projekt piatich krajín bol zameraný na mapovanie fenologických fáz stromov. A ak si spomeniem správne pre vašu predstavu, boli sme tam my Slováci, Angličania, Poliaci, Maďari a Nóri. Takže sme zastrešili v podstate tú Európu, dá sa povedať od severu na juh. Nie úplný juh, ale snažili sme sa to nejako aj tak geograficky vyplniť. No a úlohou žiakov opäť bol zameraný hlavne na školy, ale aj verejnosť, myslím, mala možnosť sa zapojiť, aj stále má, bolo adoptovať si jeden z vybraných stromov, konkrétne išlo o 6 druhov stromov, tu sú aj zobrazené, o buk, dub, pagaštán konský, brezu rôzne druhy, jarabina táčia a lipa rôzne druhy. No a oni si vybrali vlastne jeden z týchto reprezentatívnych stromov. Išlo o stromy, ktoré sa nachádzali od toho severu až na juh, aby tam bolo zapojenie čo najviac krajín, čo najviac participantov z rôznych krajín Európy, aby sa dali tie fenofázy stromov sledovať vlastne naprieč celou Európou, preto boli zvolených týchto 6 druhov stromov. A žiaci si adoptovali jeden z týchto vybraných stromov vo svojom okolí, nazvali si ho, pomenovali, aby si s ním vytvorili taký kamarátsky vzťah. Napríklad ja som mala gaštan ekonóm, lebo vedľa našej ekonomickej fakulty rastie krásny gaštan, tak som ho nazvala napríklad takto. Takže dali mu meno, určili, o aký druh ide, zaznačili svoju školu, ktorá si ho adoptovala vlastne tento strom a tiež zaznačili lokalitu, kde sa ten strom nachádza. No a už zostávalo len sledovať, ako tento strom žije počas roka, čiže kedy mu nastúpia prvé púčiky, kedy prvé listy, kedy má prvé dozreté plody, kedy začne opad listov. Sledovali celkové 6 fenologických fáz a údaje, kedy nastúpila tá daná fenologická fáza, zaznamenali k tomu svojmu zaregistrovanému stromu, ktorý si adoptovali. Celkové sa do Beagle zapojilo 139 účastníkov z slovenských škôl a spoločne registrovali 343 stromov, ktoré si adoptovali teda a sledovali u nich nástup týchto fenologických fáz. Projekt Beagle má tiež samostatnú stránku, kde si aj teraz môžete prehliadať výstupy účastníkov a ich záznamy. Sú tam aj rôzne animácie od nástupu tých fenologických fáz, v ktorých krajinách vlastne, pri ktorých stromoch tá fenofáza nastúpila ako prvá, je tam zaznamenaný ten vývoj. No a sú tam tiež spracované rôzne sprievodné aktivity, ktoré školy môžu pri skúmaní fenologických fáz stromov robiť. A čo je hlavné, prečo sa vlastne tento projekt robil,
Jednak na to, aby si opäť deti našli vzťah k prírode a zamysleli sa nad životom stromov, ale takéto hlavné poslanie bolo vyhodnotiť to a uvedomiť si, ako to súvisí so zmenou klímy. Mali sme tam odborníkov zapojených do projektu z SHMU, z Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici a na medzinárodnej úrovni to bol vysokoškolský profesor z univerzity v Anglicku, ktorého práve úlohou bolo dať tieto výstupy každoročne zozbierané od účastníkov z jednotlivých európskych krajín do korelácie so zmenou klímy. Takže takýmto spôsobom sa tie výsledky prezentovali a každoročne sa aj pripravovala taká záverečná správa, vyhodnotenie práve týmto odborníkom z Anglicka v súvislosti so zmenou klímy.